že vyzývate aj ostatné menšie strany, aby sa pridali, pokiaľ majú príbuzný program? Pokiaľ sú aspoň v tých zásadných veciach, sme si programov blízke a hlavne ide o to, aby mali záujem robiť normálnu, slušnú, poctivú politiku. Ja viem, že sú to slová, ktoré tu rozpráva každý politik a to bude najväčší problém presvedčiť občanov, že to naozaj myslíme vážne. Pretože po tých klamstvách, čo tu každodenne počúvame, bude veľmi ťažké presvedčiť občanov, že sú tu aj politici, ktorí to neberú ako biznis, ale naozaj ako službu občanov. Ale samozrejme je to výzva aj pre bežných ľudí. Dovolím si tvrdiť, našim takým spoločným cieľom je vstúpiť do tých vecí verejných, ale vstúpiť do tých vecí verejných s odborníkmi. Bohužiaľ dnes najmä táto naša štátna správa a rôzne tie oddelenia disponujú viac menej s politickými nominantmi, nie s odborníkmi. To je náš taký spoločný názor a myslím si, že tam treba zmeniť. Ja by som to len doplnil. Samozrejme, že my sme si to už pri prvom stretnutí povedali, že v žiadnom prípade nebudeme trvať na tom, aby tí reprezentanti, tí kandidáti, ktorí pôjdu do jednotlivých volieb, že by museli byť členmi našich strán, to v žiadnom prípade nie. Určite nebudeme pracovať systémom, ako pracujú niektoré strany, že síce je blbý, ale hlavne, že je náš. Toto u nás platiť nebude. Spomínali, aké ste mali percentuálny zisk v posledných parlamentných voľbách? SOS aj HZD, spomínate si na... Tak my sme to trošku spáckali, to veľmi dobre aj vy viete, najmä pánom Maxonom, ktorý nás doviedol tam, kde je nejakých 0,6, ale posledné prieskumy, ktoré boli verejnej mienky, boli 2,2 a predposledný 2,6, čo sa týka... Teraz máte také preferencie, áno? A vy, pán Koček, ako ste skončili vy? No, čo sa týka parlamentných volieb, tak musím veľmi úprimne priznať, že to bolo pre nás veľké sklamanie. Získali sme 0,1%, keď si dobre spomínam. Ale to bolo na veľmi dlhú debatu, čo sa týka parlamentných volieb, pretože samozrejme tá mašinéria, ktorá tu funguje a tým monopol súčasných parlamentných strán ani nepripúšťa nejakú inú zmenu a samozrejme aj to masírovanie verejnej mienky pred parlamentnými voľbami, že nedávajte hlas malým stranám, lebo aj tak prepadnú, že klamstvo. To všetko fungovalo, ale to bolo na veľmi dlhú debatu, to by sme sa mohli začať debatovať o tom, či voľby na Slovensku parlamentné sú slobodné, alebo nie sú, alebo v čom sú slobodné. Podľa mňa sú slobodné akurát to, že sa môžete rozhodnúť, že či idete na voľby, alebo nie, ináč tým sa páči. Prosím? No ale čo v podstate do tých si dobre spomínam, získali nejakých 22 000 hlasov, čo bolo na novú stranu, v podstate rok predtým založenú, celkom pekný výsledok, ale toto sa nám nepodarilo zopakovať v parlamentných voľbách. Tie dôvody samozrejme boli aj subjektívneho charakteru, netvrdím, že za všetko môžu len všetci ostatní, len my nie, ale tie voľby do ľudsky nás oprávňovali, alebo nás pozbudzovali k tomu, aby sme sa tých parlamentných volieb zúčastnili, lebo to je prirodzenou snahou každej politickej strany zastupovať ľudí v najvyššom zákonodárnom zbore. Len to by museli byť tie voľby naozaj spravodlivé a korektné. To sú súčasné parlamentné strany. To znamená obchodné spoločnosti a personálne agentúry prekryté politikou. To je tak. Tu treba ešte doplniť jednu dôležitú informáciu, že pri voľbách komunálnych do orgánov samosprávnych obcí na úrovni mesta Košice nominanti strany občianskej solidarity obsadili preferencie, ktoré táto strana vložila do komunálnych volieb, sme suverene teda obstali. Taktiež máme člena mestskej rady, máme poslancov v miestnych zastupiteľstvách a určité aké časové úspechy sa dosiahli aj v iných obciach Slovenskej republiky, takže postupne, krok za krokom. Zatiaľ vám ho nepovieme, alebo ešte ho ani ako není vygenerovaný, to znamená, že včas sa to všetci dozvedia. Nebolo by to už dobre teraz nejaké mená hádzať. Ja by som chcel len doplniť túto otázku, asi v tomto smere sme sa dohodli a táto naša dohoda obsahuje aj to, na komunálnej úrovni vo všetkých týchto voľbách ideme spoločne. To znamená, keď sa rozhodneme, že pôjdeme spoločne podporovať niektorého z kandidátov, alebo postavíme, nedaj Bože, vládneho, alebo ako. To znamená, že je aj to možné,
To znamená, a dovolím si tvrdiť, že na tej komunálnej úrovni pôjdeme spoločne. Táto dohoda hovorí o tom, aký je rozhodovací proces. Zatiaľ sme tu dve strany, čiže v podstate sa musíme dohodnúť. Ale v prípade, že by v spolupráci pristúpili aj ostatné strany, tak ten rozhodovať nejaká strana v nejakej problematike alebo v nejakej persone, tak... To hovorím, obsahuje aj táto zmluva, že myslím si, že je dobrý základ tejto dvojkoalície. Ďakujem pekne za otázky. Verím, že ďalšie, ktoré vás v prípade nápadnú, budú zodpovedané na tlačovej konferencii, ktorú táto nová koalícia na úrovni komunálnej bude alebo prezentovala. Ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým za účasť. Verím, že teda na základe tejto vašej dohody tá spolupráca bude pre nás všetkých veľmi plodná a že ako občania mesta Košíc vám budeme dať ďalším. Ďakujem. Prosím vás, aby ste pristúpili k... Čo ste za to? Nech sa páči. Poďte aj vy si dať. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Poďte. Položite sa. Dobre, tak na to spolupracovať. OK. Ja tiež veľmi pekne všetkým ďakujem. Že ste prišli. Pri tomto víne alebo šampanskom, kde sa hovorí práve, že som len toľko chcel povedať. Myslím si, že Košice si zaslúžia, aby sa tu robilo dobre zodpovedné. A je tu dostatok ľudí na to, na takom princípe lokál patriotizmu. A ja si myslím, že Košičania sme celkom dobrý lokál patrioti a mali by sme to nejakým spôsobom zlepšiť. Pokiaľ neodídu do Bratislavy, samozrejme. No tam sa už potom menia, nezačnú sa regulovať, takže to je tak. No nech sa nám darí spoločne. Ja myslím, že je to dobrá vec. Čo povieš, Petr? Na dobrú spoluprácu, áno. Ja môžem len A dobrý. my sme tu neboli. Dlhý. No a nie? Určite. Neuzatvoríme na mesiac, ale aspoň na roky. Nech sa vám páči. To také. Poďte. Nedajte Nech sa si vám na páči, to aby ste neodišli na právu.